Moje meno je Fiža a vás vítam u nového videa. Toto video bude informačka, čo na tomto kanále budeme natáčať. Takže prvá vec, čo budeme natáčať, budú tí výrobky z dreva, čo budeme vyrábať s Adamom. Druhá vec, Ahojte. čo bude... Druhá vec, čo bude, tak bude... Čo to bude? Súťaže, každých 15 odoberateľov, každých 15 odoberateľov bude súťaž. A potom môžete do komentárov napísať, či chcete nejaké hry, aby sme natočili let's play. No a čo ešte tu bude? Ešte tí random vlogy som chcel. Budú ešte random vlogy, ale každý týždeň ale 2 random vlogy vyjdú, určite. Neviem kedy, nebude to asi často. Tak 2 dní to bude, to stačí 2 random vlogy. A potom ešte veľké video. 3 videá to stačí na týždeň. No a takže to je všetko z tohto videa. Až sa vám video páčilo, dajte like. A ak sa vám nepáčilo, dajte odber. Aj s lajkom. Dajte odber s lajkom. Keď sa vám nepáčilo, tak napíšte prečo. A to je Všetko.